Tak, dámy a páni, už sme v ďalšom bloku, kde sa viac dozvieme o tom, aké majú miesto geografické informačné systémy a geografia v územnom plánovaní a urbanizme. A v tejto chvíli budeme pokračovať ďalšou prezentáciou. Tá sa bude zameriavať na vybrané geografické aspekty populačného vývoja v Košickom kraji. A priestor bude patriť pánovi Ladislavovi Novotnému z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Pán Ladislav Novotný je vedúcim oddelenia humánnej a regionálnej geografie na Ústave geografie, kde sa venuje hlavne regionálnej geografii a dynamike obyvateľstva. Pán Ladislav Novotný sa vo svojom príspevku bude venovať vybraným geografickým aspektom populačného vývoja v Košickom samosprávnom kraji, ale dozvieme sa aj niečo o prehrievaní krajiny, o tepelných ostrovoch či zaťažení infraštruktúry a životného prostredia. Dámy a páni, priestor patrí pánovi Ladislavovi Novotnému. Dobrý deň, tak vážené dámy, vážení páni. Populačný vývoj, dynamika obyvateľstva má rôzne dôsledky, rôzne konzekvencie, ktoré v rámci geografie vnímame. A je mi cťou, že môžem v rámci tejto prezentácie aspoň na niektoré z nich poukázať. Keďže konferencia je dvojazyčná, tak ja budem rozprávať po slovensky, ale podklady budú v angličtine, aby to bolo lepšie zrozumiteľne aj pre anglicky hovoriacich alebo neslovensky hovoriacich. A v rámci prezentácie sa zameriame na jednak doterajší populačný vývoj, pričom sa opierame najmä o migráciu, pretože s poklesom prirodzeného prírastu sa migrácia stala tou zložkou vývoja obyvateľstva, ktorá je determinujúca, ktorá rozhoduje o raste alebo poklese počtu obyvateľov, o zmenách ich rozmiestnenia. A na základe identifikovaných doterajších trendov sme pripravili projekciu do rokov 2030 a 2050 a v rámci toho poukážeme na určité priestorové súvislosti. Ešte možno upozorním, že pri tej analýze obyvateľstva budem vychádzať z regionálneho konceptu funkčných mestských regiónov a nie z administratívnych jednotiek, pretože tie funkčné mestské regióny sú konceptom, ktorý práve vychádza z funkčných vzťahov v priestore, z priestorovej mobility obyvateľstva, ale potom v tej ďalšej časti predikcie už prejdem na úroveň okresov a krajov, aby sme sa mohli zamerať na ten samotný Košický kraj. Ďalšiu vec, na ktorú by som chcel upozorniť, je špecifikum slovenského regionálneho systému, a to skutočnosť, že ide o bipolárny regionálny systém s jedným jadrom dominantnou metropolou v Bratislave a s takým komplementárnym jadrom alebo metropolou v Košiciach. A tieto dve metropoly si tvárajú také základné dve spádové územia, ktoré môžeme nazvať Košický, Bratislavský alebo východný a západný regionálny subsystém. Preto sa potom aj pri tej identifikácii alebo zhodnotení migrácie budem zameriavať v rámci Košického kraja primárne na Košice, Košický funkčný mestský región, pretože tie Košice ako dominantná metropola v rámci východného Slovenska sú určujúcim elementom celkového vývoja obyvateľstva. No a poďme už na samotný vývoj migrácie. Vidíme, že v 90. rokoch tie priestorové vzorce migrácie boli také ťažko identifikovateľné, neurčité, ale v priebehu 10 ročí sa sformoval jasný taký východoslovensko-západoslovenský gradient alebo priestorová polarizácia, kde väčšina funkčných mestských regiónov migráciou stráca obyvateľstvo v prospech bratislavského funkčného mestského regiónu a teda môžeme hovoriť o metropolizácii obyvateľstva z hľadiska migrácie. Otázka je, aké postavenie v tomto systéme majú Košice. Košice aj vzhľadom na dlhú, takú zložitú ekonomickú transformáciu vykazovali 10 ročia migračný úbytok, ale v tom poslednom období na spodnej mape vidíme, že zaznamenali štatisticky významný migračný prírástok. Ide ale o pomerne krátke obdobie, takže na základe samotného tohto ťažko povedať, či ide len o nejakú odchýlku, alebo naozaj si Košice začínajú upevňovať tú pozíciu v rámci celého regionálneho systému. A ďalšia vec, na ktorú chcem upozorniť, je, že tá migrácia nie je vnútorne homogénna,
ale rôzne kategórie migrantov majú rôzne migračné preferencie a tým pádom vytvárajú aj rôzne priestorové vzorce migrácie. Veľmi dobre to vieme ilustrovať na kategorizácii migrantov podľa najvyššieho dosiahnutého vzdelania. Na týchto mapách vidíme priestorové vzorce migrácie migrantov s najvyšším dosiahnutým vzdelaním základným, čiže nižší stupeň vzdelania. A môžeme vidieť, že nejaké výrazné priestorové vzorce tu nie sú a v podstate aj vplyv tejto kategórie migrantov na zmeny priestorového rozmiestnenia obyvateľstva sú čoraz menšie. Úplne inú situáciu vidíme pri migrantoch s vysokoškolským vzdelaním, pričom tých migrantov s vysokoškolským vzdelaním považujeme za dôležitý prvok nielen z hľadiska zmien rozmiestnenia obyvateľstva, ale tí vysokoškolskí migranti sú v štatistickom zmysle považovaní aj za akýchsi nositeľov priestorovej redistribúcie ľudského kapitálu, pričom ten ľudský kapitál je veľmi dôležitou zložkou regionálneho rozvoja. Tu si môžeme všimnúť, že postupne tá polarizácia z východu na západ je ešte výraznejšia. Dominantným prijímateľom migrácií vysokoškolských migrantov je bratislavský funkčný mestský región, ale počas celého sledovaného obdobia zaznamenáva aj Košický región prírastky v tejto kategórii, pričom ku koncu sledovaného obdobia sú už štatisticky v celku významné. Čiže v Košickom regióne nastáva taká v celku špecifická situácia, že síce región strácal počas celého sledovaného obdobia migráciou obyvateľstvo, ale zároveň získával obyvateľstvo s vysokoškolským vzdelaním. No poďme sa pozrieť na tie priestorové vzťahy. Ak si načítate ten QR kód, tak prejdete do interaktívnej formy tohto zobrazenia, kde si môžete preklikať rôzne kategórie migrantov, alebo teda migráciu do rôznych obcí, z rôznych obcí. Tu vidíme taký základný vzorec a vidíme, že najvýraznejšie migračné toky do Košíc s výnimkou Bratislavy smerujú vlastne z toho východného Slovenska a naopak, keď sa pozrieme na emigráciu, tak tá je síce v celku rozptýlená a najvýraznejší migračný tok smeruje do Bratislavy, ale inak väčšie migračné toky smerujú z Košíc do zázemia. To nám potvrdzuje aj táto mapa, ktorá ukazuje, že po Bratislave, čo je prirodzené, práve ten Košický funkčný mestský región sa vyznačuje najintenzívnejšou decentralizáciou obyvateľstva z mesta do zázemia. V Bratislave je síce tá decentralizácia masívnejšia, ale je už relatívne stabilizovaná, čo súvisí aj s tým, že Bratislava ako mesto začalo migračne byť prírastkové a populačne rásť. V Košiciach je situácia opačná, tá decentralizácia je čoraz intenzívnejšia, práve preto, že zázemie je síce prírastkové, ale mesto migračne výrazne stráca. No a vráťme sa teraz k tým dvom regionálnym subsystémom. Zamerajme sa na východný a pozrieme sa na vývoj pozície Košíc v rámci toho systému. Vidíme, že spočiatku ten región zaznamenával skôr úbytky alebo takú vyrovnanú bilanciu, ale s postupom času sa Košice naozaj stali takým jadrom priťahujúcim migračné toky z celého východného Slovenska. Mám na mysli teraz nie Košice ako mesto, ale Košický región, pričom ale treba všímať aj tú skutočnosť, že čoraz viac migrácií smeruje z východného Slovenska alebo z východného subsystému do západného. Čiže tá výsledná mapa hovorí o tom, že tá migrácia z východu na západ je síce masívna, ale intenzita migrácie do Košického regiónu v rámci východného Slovenska je intenzívnejšia a je väčšia ako migrácia smerom na západ. To by mohlo vyznieť na prvý pohľad pozitívne, ale treba si uvedomiť, že vlastne to migračné zázemie Košíc sa demograficky vyčerpáva. Sú to regióny, ktoré v podstate 10 ročia sa vyznačujú veľmi intenzívnou emigráciou, stratou mladého obyvateľstva a teda je otázne, či v najbližších 10 ročiach bude mať kto do Košíc migrovať, alebo do Košického regiónu. Ak sa zachovajú súčasné trendy, tak skôr nie. A teda otázka je, že či ten Košický región bude schopný pritiahnuť teraz migrantov zo západného Slovenska alebo medzinárodných migrantov. Na to teraz neodpovieme a treba to mať na pamäti. No poďme sa pozrieť už na tú projekciu, ktorú sme vypracovali do rokov 2030 a 2050. Vychádza z trendov pôrodnosti, úmrtnosti a teda vnútroštátnej migrácie za posledné 10 ročie. Zdôrazňujem, že nezahŕňa tú medzinárodnú migráciu.
Nie je asi žiadnym prekvapením, že počet obyvateľov Slovenska v podstate v súčasnosti kulminuje a v najbližších 10 ročiach bude najprv pozvolna, potom intenzívnejšie klesať. Podobnú situáciu vidíme v Košickom regióne, či už sa pozrieme na Košický kraj ako celok, alebo samotné mesto Košice a jeho zázemie Košice okolie. Keď sa pozrieme na tú projekciu do ďalšieho obdobia, tak vidíme, že vlastne jedinými rastúcimi regiónmi budú okresy v zázemí väčších miest. V rámci Košického kraja to platí pre Košice okolie. Veľmi výrazné zmeny vidíme aj z hľadiska štruktúry obyvateľstva podľa veku. Detská zložka bude veľmi výrazne klesať v celom kraji, aj v samotnom meste Košice. Stabilizovaná bude akurát v tom okrese Košice okolie, čo vyplýva práve z toho, že sa sem vzťahujú aj mladé rodiny, alebo teda začínajúce rodiny zo samotného jadra regiónu. Pri produktívnej zložke obyvateľstva od 15 do 64 rokov vidíme tiež vo všetkých okresoch Košického kraja pokles s výnimkou narastu v okrese Košice okolie, ale ten nárast zďaleka nebude schopný kompenzovať úbytky v ostatných okresoch ani v samotnom meste Košice. Úplne iná situácia pri dôchodcoch. V súvislosti so starnutím obyvateľstva v podstate na všetkých priestorových úrovniach sa budeme stretávať s narastom tejto zložky obyvateľstva, čo naznačuje celkovo ten vývoj v jednotlivých kategóriách, že kraj, podobne ako celé Slovensko, bude postavený pred otázku akejsi optimalizácie napríklad siete škôl a školských zariadení, ale výzvou hlavne bude zabezpečiť dostupnosť v tých regiónoch, kde tá detská zložka už bude naozaj málo početná. Z hľadiska dôchodcov zase bude výzvou reflektovať zvýšený dopyt po sociálnych zdravotníckych službách pre staršie obyvateľstvo. No a z hľadiska tej pracujúcej alebo vekovej kategórie pracujúcich ľudí si treba uvedomiť, že čoraz viac narastá disproporcia medzi lokalizáciou pracovných miest a miestom bydliska. To platí aj pre školy, ale najmä sa to týka pracovnej síly, čiže výzvou bude reflektovať na zvýšenú dochádzku do budúcnosti. To isté vidíme, keď sa pozrieme na úroveň obcí, začne možno od konca. To starnutie, rast obyvateľstva v dôchodcovskom veku vidíme naprieč celým krajom, prakticky vo všetkých obciach. Čo sa týka detskej zložky, najmä v tom druhom sledovanom období, teda tá spodná mapa vľavo, tam vidíme, že s výnimkou niekoľkých obcí rozptýlených po celom kraji, kde je silnejšie zastúpenie marginalizovaných rómskych komunít, takú väčšiu koncentráciu prírastkových obcí vidíme v tesnom zázemí Košic, čo poukazuje na pravdepodobne vyššiu dochádzkovosť v budúcich 10 ročiach, a to teda do škôl, a to isté vidíme potom aj pri pracujúcom obyvateľstve alebo obyvateľstve v tomto veku. No ale samotné zmeny rozloženia obyvateľstva nesúvisia len so samotnou štruktúrou obyvateľstva, ale prejavujú sa napríklad aj v environmentálnych dôsledkoch. Už pred pár rokmi kolegovia z Bratislavy upozornili, že vlastne tá neregulovaná výstavba satelitných mesteček v zázemí Bratislavy viedla k tomu, že v súčasnosti ešte väčší problém s tepelnými ostrovmi a s prehrievaním územia majú obce, kde došlo k masívnej výstavbe pôvodne poľnohospodárskej krajine, čiže v krajine, kde nie sú nejaké lesy alebo rozsiahlejšie vodné plochy, ktoré by pôsobili ako nejaký kompenzačný faktor. Tá situácia v samotnom Košickom regióne zatiaľ nie je taká dramatická ako v zázemí Bratislavy, ale aj tu si môžeme všimnúť, že najväčší problém s prehrievaním, mimo možno toho najintenzívnejšie zastávaného historického jadra Košic, nie je v tých okrajových častiach mesta, ale skôr vo vidieckých poľnohospodárskych oblastiach, a týka sa to aj najmä toho rovinatého, nižinatého zázemia Košíc, kde aj s predpokladom budúcich investícií sa predpokladá najmasívnejšia výstavba, čiže je to taká výzva sa s tým nejak vysporiadať. Príklad môžeme vidieť aj na periférii Košíc. V tom červenom krúžku máme dva projekty, ktoré vznikli v podstate v posledných rokoch alebo 10 ročiach, projekty Panoráma a Zelená stráň. A môžeme si všimnúť, že
tie tepelné ostrovy, ktoré tam vznikli, sú ešte väčšie ako priľahlé sídlisko Dargovských hrdinov s 22 000 obyvateľmi. Práve preto, že tam vznikla nejaká zastávaná plocha bez toho, aby to bolo nejakým spôsobom regulované, čo sa týka tých kompenzačných opatrení vo forme zelene a tak ďalej. Takže s týmto sa treba vysporiadať, ale zase neznamená to, že zastavíme decentralizáciu obyvateľstva. To jednoducho nejde a treba sa s tým nejak vysporiadať. Príkladom takým hodným nasledovania môže byť napríklad obec Miloslavov v zázemí Bratislavy, ktorá aj na základe skúseností z obcí v okolí sa rozhodla zainvestovať do plánu alebo architektonickej štúdie, na základe ktorej chce usmerňovať ďalší stavebný rozvoj, čo je síce pre tú obec investícia na začiatku, ale v podstate tie náklady sa obci vrátia v podobe lepšie usmerňovanej lokalizácie, napríklad nejakej zelenej infraštruktúry, školských zariadení pre seniorov a podobne. Ďalším aspektom, ktorý má aj ekologický rozmer, ale aj rozmer, čo sa týka záťaže na infraštruktúru a ekonomický teda rozmer, je miera automobilizmu, zaťaženie infraštruktúry a tak ďalej. Môžeme si všimnúť na tejto mape, že tá miera motorizácie, čiže počet automobilov na obyvateľa, na východnom Slovensku ani v Košickom regióne zďaleka nedosahuje ešte tie úrovne ako ekonomicky rozvinutejšie západné Slovensko. Takže môžeme predpokladať, že ten nárast do budúcna bude ešte s ekonomickým rozvojom bude ešte intenzívnejší, ako naznačuje predikcia, s ktorou teraz pracujeme. No a keď sa pozrieme na samotný Košický kraj, aj tu vidíme, je to sice také výrazne diferencované, ale môžeme si všimnúť, že už v súčasnosti miera motorizácie je spravidla vyššia v obciach v zázemí väčších miest, v zázemí Košíc, ale aj ďalších miest, najmä tých, ktoré nemajú dobré napojenie na mesto železnicou alebo autobusovou dopravou, čiže verejnou dopravou. Ak by sa zachovala súčasná miera motorizácie, tak s rástom počtu obyvateľov, s vývojom počtu obyvateľov dojdeme k takému stavu, že najmasívnejší nárast automobilizácie vidíme v tesnom zázemí Košic, čo už samo o sebe ilustruje veľmi výrazne zvýšený dopyt vlastne po tej infraštruktúre, ale vlastne aj záťaž na životné prostredie. Pričom, keď to prepojím s tým samotným prehrievaním, nielen fyzická teplota je problém, ale problém je aj vnímanie tej teploty. Vieme, že väčší alebo negatívnejšie vnímanie vysokej teploty je práve v lokalitách so znečistením ovzduším, kde sa horšie dýcha. Tá teplota k tomu ešte prispieva. No a posledná vec, na ktorú chcem upozorniť, opäť môžete sa prepnúť aj do interaktívneho módu, kde si môžete prepínať jednotlivé formy dopravy. Tu vidíme základné dochádzkové toky, teda dochádzky do zamestnania v rámci Košického kraja. Vidíme teda, že pri Košiciach je to najintenzívnejšie jednak z Prešova, ale potom z tej južnej časti, kde pravdepodobne bude aj v najbližších rokoch ešte viac prebiehať výstavba, teda presun obyvateľstva. Čo si treba uvedomiť, že možno je to také prekvapivé, pretože mladšie vekové kategórie sa spájajú práve s lepším povedomím o alternatívnych formách dopravy, o zelených formách dopravy. Skutočnosť, na ktorú poukázali výsledky z posledného ščítania obyvateľstva, je taká, že čím mladšia veková kategória, tým väčšia miera individuálnej automobilovej dopravy v rámci dochádzky do zamestnania. Takže to neveští teda nič dobre z hľadiska útlmu automobilovej dopravy. A druhá vec, ktorú pozorujeme v rámci celého Slovenska, na tejto mape to nie je vidno, že najmä v rovinatých regiónoch je oveľa vyššia miera využívania aj pri medziobecnej dochádzke miera využívania cyklistickej dopravy, čo je možno taký podnet pre rozvoj vlastne v tej oblasti južnej od Košic, ktorá sa vyznačuje relatívne rovinatým terénom. Takže ďakujem za pozornosť. V prípade záujmu potom môžeme prediskutovať ďalšie veci neskôr. Ďakujeme veľmi pekne za informácie, ktoré odzneli pánovi Ladislavovi Novotnému z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Z prednášky je jasné, že je nutné reagovať na zmeny v zložení obyvateľstva aj v Košickom kraji a je nutné pracovať s predikciami a efektívne na ne reagovať.
My pokračujeme ďalšou prednáškou a pozornosť upriemime tentokrát na dopravu, konkrétne na rozvoj regionálnej dopravy v prostredí modelov geografických informačných systémov. Ako situáciu posunúť k lepšiemu si ukážeme na prípadovej štúdii Územný generál dopravy Nitrianskeho samosprávneho kraja. Podrobnosti prezradí pán Matúš Bizoň, podpredseda Inštitútu priestorového plánovania. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel predovšetkým poďakovať rečníkom z prvého panela diskusie, ktorí hovorili o územnom pláne, o územnom plánovaní, o územnom pláne, ako vzniká, ako sa implementuje, ako funguje a aké má účely. V tejto súvislosti mi však dovolte povedať jednu myšlienku na zamyslenie, že územný plán veci nerieši. Územný plán veci ustanovuje. Nerieši znamená neoveruje, neskúma, nehľadá, není to veda výskum v priestore, naopak veci ustanovuje v zmysle, uzákoňuje prostredníctvom všeobecne záväzného nariadenia, respektíve veci kodifikuje. Riešiť by mali veci predovšetkým územno-plánovacie podklady, ktoré vytvárajú akúsi platformu na komunikáciu. Keď som sa zamýšľal, že ako zvoliť tému dnešnej prezentácie, ktorá by prepojila práve územné plánovanie, geografické informačné systémy a regionálnu mierku plánovania, vyšla mi z toho predovšetkým doprava. Lebo z praktických skúseností posledných rokov tá doprava, predovšetkým cestná doprava, je najpálčivejšou témou pre rozhodovanie. V mojej prezentácii sa zamerám jednak na návrh nových komunikačných koridorov a tiež na stav jestvujúcej infraštruktúry. Možno ešte poznámočka, že toto sú územno-plánovacie podklady. Na tie pamätá súčasná legislatíva, čiže súčasný stavebný zákon, ako aj nová legislatíva o územnom plánovaní, už teda v podobe územných štúdií. V prvom rade sme sa pozreli na dlhodobo sledované štatistické ukazovatele. Nitriansky kraj pozostáva z 354 obcí, kde teda sme sa pozreli v prvom rade prezentácia trošku nefunguje, ako by mala. Skrátka, tieto centra osídlenia sa nám premietli do mapy, boli skúmané dochádzka za prácou, kde čím hrubšia čiara na tomto pentrograme vyjadruje počet ekonomicky aktívnych obyvateľov v zmysle sčítania obyvateľov domov a bytov dochádzajúcich do vybraného centra. My sme si určili nejakú medznú hodnotu, že musí to byť aspoň 400 ľudí, pretože keď idú dvaja, traja z nejakej dediny, tak to nevytvára nejakú záťaž na komunikačnú sieť, čiže je to aspoň 400 ľudí. Je to vlastne niečo podobné, ako prezentoval kolega predo mnou v jeho prezentácii, len sme to usporiadali presne na komunikačnú štruktúru cestnej siete Nitrianskeho kraja. Sledovali sme to jednak pri vzájomnom pôsobení všetkých týchto centier v kraji, ako aj osobitne jednotlivo pre každé vybrané centrum, aby sme videli, aký dopravný obvod nám na každodennej báze dochádzky tieto centra vytvárajú. Následne sme skúmali dostupnosť týchto centier. Je to prostredníctvom osobného automobilu po cestnej sieti, niečo ako navigácia, ktorá vyberá z daného sídla najrýchlejšiu trasu zo vzťahu SJV×T, čiže najrýchlejšia trasa. Tieto sídla sme rozkategorizovali do nejakých intervalov, to znamená do centra osídlenia, či sa dá dostať do 5 minút, do 10, do 15, respektíve viac ako 20 minút. Taktiež sme to vyhodnocovali pri vzájomnom pôsobení všetkých centier, ako aj jednotlivo pre každé centrum zvlášť. Čo sme ďalej modelovali, si ukážeme na Trnavskom kraji. My sme túto dostupnosť postupne riešili v prvom rade na stav jestvujúcej siete ciest, ale postupne sme do týchto modelov zapájali navrhované diaľnice, navrhované rýchlostné cesty, obchvaty miest a obcí, tunelové prevedenia napríklad pod Karpatským masívom, kde na Trnavskom kraji môžeme vidieť, že to je pomaly ako keby taká obalová krivka Bratislavy, respektíve Bratislavského samosprávneho kraja, kde tie najsevernejšie
a najjužnejšie obce majú dostupnosť do krajského mesta Trnava v centrálnej polohe viac ako hodinu. Keď sme tieto dopravné stavby zapracovali a opäť modelovo overili, zistili sme, že tá dostupnosť sa hlboko znižuje pod 60 minút. Veľký balík sú nové cesty. Národná diaľničná spoločnosť, Slovenská správa ciest pripravujú množstvo štúdií realizovateľnosti, štúdií uskutočniteľnosti, zámery EIA a my sme posudzovali dostupnosť jednotlivých študovaných variantov, ako keby dostupnosť nadradenej dopravnej infraštruktúry, čiže opäť podobne prostredníctvom osobného automobilu v minútach po cestnej sieti k mimourovňovým križovatkám, ktoré tvoria vlastne ten uzlový bod napojenia na nadradenú infraštruktúru. Keď sme vedeli, ktoré sídlo má koľko minút, vedeli sme, koľko má počet obyvateľov, vedeli sme to spočítať a graficky vyhodnotiť, koľko obyvateľov dokáže ktorý úsek cesty, respektíve ktorá varianta študovaná pokryť. Keď budeme vychádzať z EI, tak EIA častokrát vyberá variant, ktorý obchádza všetky chránené územia a spravidla ide územím nikoho. Potom príde útvar hodnoty za peniaze a častokrát povie, že najlepšia varianta je tá, ktorá sa nestáva, pretože je najlacnejšia. My potrebujeme však dopravnú infraštruktúru viesť v prvom rade čo najbližšie k ľuďom. Keď sme skúmali touto sférou rýchlostnú cestu R7, ktorá je vedená z Bratislavy južným smerom cez Dunajskú stredu, Trnavský kraj, Nitriansky kraj, tak touto istou metódou nám vyšla iná varianta v Trnavskom kraji ako preferovaná a iná varianta v Nitrianskom kraji. Dokonca keď sme spracovali aj územné plány týchto regiónov, tak v jednom časovom momente bol ustanovený v každej dokumentácii iný variant. To znamená, že sa ako keby na hranici krajov nestretli. Aj to je možno dôkaz toho, že tie varianty sa neustále vyvíjajú, neustále sa preferuje nejaká iná koncepcia, iná alternatíva. A to len možno potvrdzuje to, že takýto dokument, akým je územný generál dopravy, vytvára silnú argumentačnú bázu pre samosprávny kraj, aby vedelo komunikovať s ministerstvom, s SSC-čkou, s NDS-kou a presadzovať variant, ktorý je najlepší práve pre tento región. Tu mi dovolte malú odbočku k železničnej doprave. Obdobne sme skúmali dostupnosť železničných uzlov na konkrétnych železničných tratiach, ktoré sme následne preložili ešte s údajmi zo sčítania využitia železničných staníc a zastávok. To je na tomto obrázku, čiže čím väčší objekt, čím väčší štvorček, tým je viac cestujúcich za 24 hodín, to znamená nastupujúcich a vystupujúcich v danom konkrétnom uzle. Ja som bol veľmi spokojný a veľmi som bol rád, že sa nám podarilo získať údaje z palubných počítačov prevádzkovateľov verejnej autobusovej dopravy, prímestskej dopravy, kde sa nám to pomerne pracne podarilo dešifrovať a preložiť do mapy, kde opäť hrúbka čiary predstavuje počet spojov a veľkosť daného symbolu je počet nastupujúcich a vystupujúcich v danom sídle, respektíve obci za 24 hodín. Toto vytvorilo podklad pre formovanie terminálov integrovanej dopravy, pre rozvoj integrovanej dopravy a tie teraz sa nám postupne darí ustanoviť v územnom pláne regiónu, ktorý aktuálne spracovávame nový. Čiže to bol balík nových ciest, ale je nám úplne jasné, že región častokrát nemá financie na stavbu nových ciest. Preto sme vytvorili niekoľko kritérií na hodnotenie stavu cestnej siete, stavu cestnej infraštruktúry. V prvom rade, ako som už naznačil, je to dostupnosť, čiže dostupnosť sídel k vybraným centrám prostredníctvom osobného automobilu po cestnej siete, podľa časových horizontov, dostupnosti v minútach, modelované v prostredí SRI produktov v ArcMape. Obdobne je to teda ten počet ekonomických aktívnych obyvateľov dochádzajúcich do vybraného centra. Potom sme sa zamerali na šírkové usporiadanie cestnej sieti podľa dát zo Slovenskej správy ciest, cestnej databanky.
kde teda sme identifikovali najmä úseky, ktoré nedosahujú šírku aspoň 6 metrov. Je to jednak potenciálny kolízny bod, ale hlavne v zmysle technických predpisov nevyhovujú prevádzke prímestskej verejnej autobusovej dopravy a teda musia byť linky vedené iným spôsobom, respektíve v inom úseku. Potom sú to konkrétne dáta z celoštátneho sčítania dopravy, ktoré pripravuje SSCčka každých 5 rokov. Toto sú údaje ešte z 2015, ale už pred nejakými 2-3 týždňami zverejnili aj posledné dáta sčítania, kde teda na celoslovenskej úrovni vzrástla doprava celkovo o 16%, čo je pomerne vysoké číslo. Odporúčam možno dohľadať si vaše zaujímavé sledované úseky. Tieto dáta reálnych počet automobilov v danom priestore, ktoré boli odčítané, sme následne prepočítavali podľa výhľadových koeficientov na roky 2025 a 2035 a posudzovali ich s nejakými medznými hodnotami kvality dopravného prúdu. To znamená, že každá cesta dokáže za hodinu prepraviť bezkonfliktne určitý počet vozidiel. Ak táto hodnota bola prekročená, boli to preťažené úseky. Ak táto hodnota bola preťažená v nejakom návrhovom alebo výhľadovom období, boli označené potom v mape ako potenciálne preťažené úseky. V neposlednom rade sme zmapovali za posledných 15 rokov všetky nehodové úseky, kritické, opakujúce sa, a sme ich položili do mapy. Výstupom celého tohto balíku hodnotenia stavu cestnej infraštruktúry v Nitrianskom kraji bola geodatabáza, ktorá ponúkala možnosti vecí selektovať, zobrazovať cez definition query, označovať a svojím spôsobom ponúkla ako keby pre tú územnú samosprávu na regionálnej úrovni inštrumentárium alebo teda nejaký podklad, že kam alokovať finančné prostriedky, čiže je to naliehavosť rekonštrukcie ciest, kde treba trasovať nové úseky, ktoré treba prekategorizovať a podobne. Celý generál dopravy mal 10 výkresov, 400 strán, 60 schém a toto je možno len štípka ľadovca toho, čo sme tam riešili. Cestná doprava sa premietla do výkresu v referenčnej mierke 1:100 000, ale spracovaná v GIS-och, takže dalo sa to postupne zoomovať. Cestná doprava obsahovala všetky ukazovatele, ktoré som na tejto prezentácii predniesol. Bola teda na mape aj znázornená. Na záver mi dovolte možno už len takú krátku myšlienku, že územie nie je nevyčerpateľný zdroj, má svoje limity, preto si ho treba vážiť, študovať, diskutovať, hľadať tie najlepšie riešenia, pretože potrebujeme vedu a výskum v priestore a možno práve takéto územno-plánovacie generely, štúdie, podkladové informácie sú priestor pre vytvorenie nejakej diskusnej platformy, napríklad o formovaní dopravného, o rozvoji dopravy regiónu. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne aj pánovi Matúšovi Bizoňovi z Inštitútu priestorového plánovania. A my zostávame pri doprave, ale pri inom type, pretože geografické informačné systémy fungujú aj ako účinný podporný nástroj pre plánovanie kostrovej siete cyklotrás. Slúžia aj na prezentáciu tematiky pri tvorbe územného plánu regiónu. Ambíciou Prešovského samosprávneho kraja je v najbližších mesiacoch kostrovú sieť cyklistických trás v rámci zmien a doplnkov preklopiť do územného plánu kraja. O všetkých okolnostiach a súvisiacich informáciách nám porozprávajú pani Bibiana Matlák a pán Roman Pavlík. Ďakujem. Prosím na úvod mi prepáčte moju zvedavosť. Kto z vás má bicykel? Ruka hore. Dobre, čiže budete nám rozumieť. Pri rozvoji cyklistiky má kostrová sieť svoje nezastupiteľné miesto. Spolu s GIS dátami tak má ambíciu byť jedným z kľúčových nástrojov pri rozvoji cyklistiky v kraji.
Jej úloha je zásadná v zmene zmýšľania o využití bicykla ku každodennému životu a doprave. Ide o koncepčno-strategický dokument hlavnej siete cyklistických komunikácií v kraji a poslúži na plánovanie a zmysluplnú realizáciu cykloinfraštruktúry. Dáta budú samozrejme k dispozícii pre územie, aby sa mali o čo opierať pri realizácii. Samotná realizácia preto bude o to zmysluplnejšia vďaka ucelenej koncepcii. Kostrová sieť bude prepájať mestá a významné lokality z pohľadu cestovného ruchu. Bude myslieť na dopravnú obslužnosť územia a prepájať tak čo najviac sídel. Vytvorí priestor pre napojenie regionálnych a miestnych cyklotrás a teda zanesením do územného plánu VUC bude kreovať budúce podmienky na stimulovanie cyklistiky ako celku. Keďže aj najdlhšia cesta začala prvým krokom, pri pohľade do budúcna vlastne robíme tieto kroky práve dnes. Kostrová sieť celku vyzerá takto, má 9 vetiev a 9 vetiev plus Eurovelo. My sme preto rozbehli v tomto roku sériu stretnutí s celým územím, kde sme v prvom kole v máji predstavili myšlienku aktualizácie kostrovej siete celému územiu, alebo teda všetkým 200 obciam, ktoré na kostrovej sieti sú, nachádzajú sa. Následne sme v novembri rozbehli druhé kolo stretnutí. Tam šlo už o nejakých 10 stretnutí. Tu sme chceli kostrovú sieť už priamo s územím a so zástupcami samospráv kresliť. Hej, 10 stretnutí, 200 pozvaných. A ja vlastne takou poetickou vsúkou odovzdám slovo už kolegynke a len chcem povedať, že cyklistický slovník hovorí, cyklista je úplne obyčajný človek, ibaže šťastnejší. Ďakujem veľmi pekne za slovo Romanovi. On je výborný motivátor. On ma v podstate aj namotivoval kúpiť si bicykel, čiže ja som tak preto zaváhala na začiatku, keď sa pýtal, že kto vlastne bicykluje. Takže ešte dobre, že sa vás nepýtal, že kto si chce aj kúpiť bicykel po dnešnej konferencii. Možno na úvod. Kostrová sieť cyklistických trás, tak ako Roman spomenul, nie je takou našou ambíciou preklopiť ju v najbližšej dobe do zmien a doplnkov územného plánu Prešovského samosprávneho kraja. Pre mnohých nezainteresovaných do problematiky to v podstate predstavuje len nejakú čiaru. Geograficky, keď sa vyjadrím líniu. V rámci geoportálu budú dve čiary. Jedna bude pôvodná cyklotrasa z roku 2018, bude mať žltú farbu. No a tá zaktualizovaná trasa kostrovej siete bude mať oranžovú farbu a bude prerušovaná. Ja vám možno tak z krátkosti sa pokúsim predstaviť ten celý proces, čo s tým speje, ak chceme naozaj túto jednu čiaru nejakým spôsobom preklopiť do zmien a doplnkov územného plánu. Možno ešte jednu dôležitú vec, ktorú Roman nespomenul. My túto aktualizáciu robíme interne, čiže internými kapacitami. V minulosti bolo praxou, že sa aj tá kostrová sieť z roku 2018 vypracovávala externe, čiže toto know-how nejakým spôsobom aj z úradu odišlo a toto je cieľom nejak okrem toho preklopenia tej jednej línie do územného plánu budovať kapacity a nastavovať celé procesy, ktoré s tým súvisia. Ja som sa naspäť vrátila na slajdy ohľadom tých jednotlivých stretnutí, ktoré boli realizované v máji.
Prv, ako sme začali riešiť túto problematiku, vytvorili sme pracovnú skupinu na úrade. Má viac ako 15 členov, čiže sme vyskladaní z odboru strategického rozvoja, čiže oddelenie Inštitútu rozvoja, oddelenie regionálneho rozvoja, odbor dopravy, ďalej máme tu dámy z participácie, ktoré nám intenzívne pomáhajú pri nastavovaní týchto stretnutí v území. No a máme tu aj organizácie zriaďovateľskej pôsobnosti kraja, konkrétne správu údržbu ciest, ktoré majú tú technickú znalosť a odbornosť. Čiže prvým krokom, akým spôsobom vo veľmi krátkom čase osloviť čo najväčší počet respondentov. Konkrétne Kostrová sieť prechádza katastrom 200 obcí. Čiže stali sme pred dilemou, akým spôsobom komunikovať túto tému, ako ich vedieť vo veľmi krátkom čase osloviť. Čiže sadli sme, dohodli sme sa, dobre. Ako najrozumnejší proces sa nám javil, poďme formou workshopov. Rozdelili sme si územie na 6 celkov a takýmto spôsobom sme prizývali aktérov z územia. Prv, kým sme sa zišli, tak nastupovala veľmi dôležitá príprava. Bez prípravy dobre to nejde. Čiže s e-mailom odchádzal aj s pozvánkou na stretnutie informačný leták, kde v podstate starostovia mali zhrnuté informácie, čo je to Kostrová sieť, akým spôsobom sa ich týka. Mali tam vysvetlenú terminológiu, čo sa ich budeme pýtať v dotazníku priloženom. Mali predstavený tím, ktorý s nimi bude komunikovať na tých stretnutiach a mali v podstate pripravenú prehľad ďalších krokov, ktoré sa budú diať v rámci tejto témy v kraji. Paralelne s mailom išiel do územia dotazník, kde sme sa pýtali na základné dáta ohľadom toho, či aspoň majú potuchu, či ich katastrom prechádza Kostrová sieť a že čo to nejakým spôsobom pre nich znamená. Možno ešte dovysvetlím, čo to znamená, ak premiestnime Kostrovú sieť do územného plánu kraja. Znamená to to, že táto cyklotrasa nadobudne účel verejnoprospešnej stavby. Čiže bolo pre nás veľmi dôležité mať tú spätnú väzbu z územia, či naozaj vedia, čo to obnáša pre tých starostov, že to obnáša kopec práce pri plánovaní, projektovaní tejto cyklotrasy a taktiež, že to prináša množstvo finančných prostriedkov, ktoré sú potrebné na zrealizovanie tejto cyklotrasy. Čiže stretnutia naozaj prebehli veľmi pokojným duchom. Mali sme veľmi dobrú účasť, vidíte aj na fotografiách. Konkrétne sa v prvom kole zúčastnilo 101 samospráv z 200, čiže účasť 50%. Čo bolo však dôležité pre nás, taká spätná väzba, 51 samospráv nevedelo vôbec, že ich katastrom obce prechádza Kostrová sieť. Čiže naozaj tie stretnutia a plus ten metodický leták spôsobili to, že tú spätnú väzbu dostalo všetkých 200 samospráv a boli nejakým spôsobom uzrozumení. Taktiež sme sa pýtali, v akom stave pripravenosti sa nachádza ten úsek plánovanej cyklotrasy, ktorá bude prechádzať katastrom danej obce. Zistili sme, že takmer väčšia polovica samospráv vôbec túto vec neriešila. Nejakým spôsobom neriešila, ako bude trasovaná, neriešila vôbec, či bude riešiť nejaké finančné prostriedky a tak ďalej. Vidíte tu v podstate tú farebnú škálu, čiže od 0 nejaký neriešený úsek až po zelené farby, zrealizované úseky, ako to vyzerá. Čiže už aj spomínané napríklad Eurovelo 11, to sú tie zelené celistvé úseky, čiže aj tento mapový výstup nám slúži na to, aby sme vedeli nejakým spôsobom jednak manažovať a strategicky plánovať intervencie aj v tomto novom programovom období. Možno k dátam, tieto dáta treba brať trošku s rezervou, pretože my sa snažíme robiť týmito aktivitami v území aj takúto osvetu a vzdelávať starostov. Mnohokrát dochádza k nepochopeniu, čiže my sa snažíme nejakým spôsobom aj tu na tieto etapy od 0 po 10
10, jednoducho tlmočiť, aby v konečnom dôsledku sme rozprávali tým istým jazykom. Lebo naozaj potom sú zlé dáta a častokrát sa hovorí, že nie je zlý výsledok, ale zle položená otázka. Čiže aj my sa učíme nejakým spôsobom na vlastných chybách a posúva nás to ďalej. No a máme tu tému územného plánu, čiže pýtali sme sa aj na územno-plánovaciu dokumentáciu, čiže tak ako vidíte, 125 obcí z 200 má vypracovaný územný plán, 78 obcí plánuje zmeny doplnky v blízkom čase, no a 23 obcí z opýtaných plánovalo jeho vypracovanie. No a tu sú tie spomínané dve línie. Keby ste si priblížili, je vidieť v podstate tú žltú, aj tú oranžovú, tak ako som spomínala, tie, ktoré by mali byť tým hlavným kvázi cieľom. Po prvom stretnutí v workshope sme si vytvorili nejaký ucelený obraz o tej problematike celkovo. Jednak sme začali s osvetou, začali sme vzdelávať tých starostov, nejakým spôsobom sme vyzistili tú spätnú väzbu. No na druhej strane sme si uvedomili, že aj tie stretnutia, keď boli intenzívne, ešte nejakým spôsobom nenaplnili ten svoj účel. Čiže zase sme si sadli u nás v Inštitúte rozvoja, dali hlavy dokopy, ako budeme pokračovať ďalej. Čiže druhé kolo, opäť na základe toho, že sa nám osvedčil ten postup prvých workshopov, zrealizovali sme druhé kolo pracovných workshopov, konkrétne týchto workshopov bolo 10. Tu však starostovia dostali domácu úlohu. Paralelne s celým týmto procesom my sme už aj pripravovali vrstvy do tematickej mapy na geoportáli. Pri prvom workshope ešte sme to nemali zverejnené, ale postupne sme už aj nahádzovali všetky dáta, ktoré sme mali z dotazníkov, ktoré sme ešte potom dozberávali telefonicky na geoportál. No a pri tom druhom workshope dostali starostovia domácu úlohu. S priloženým e-mailom a pozvánkou dostali aj link na túto vrstvu v tematickej mape na geoportáli, kde si mali prezrieť, ako je v ich katastri vedená cyklotrasa. Čiže mali prísť už na stretnutie pripravení. S týmto malo uľahčiť prácu našim potom GIS analytikom, ktorí naozaj už len sadli so starostom, prešli si ten priebeh cyklotrasy. Ak nastali nejaké zmeny, prekonzultovali to s odborno-technickým garantom. No a podarilo sa nám v podstate zaktualizovať takýmto spôsobom kostrovú sieť. Tieto aktivity na aktualizácii v podstate nekončia. Ja som aj na začiatku povedala, že naozaj je to proces. Je to naozaj proces, ktorý si vyžaduje nové metódy, čiže ako bolo povedané, participácie, transparentnosťou, tým, že zverejňujeme tieto dáta na geoportáli, tieto údaje sú otvorené, snažíme sa vniesť do procesu potom budúcnosti aj manažovania, strategického plánovania, transparentnosť na rozhodovanie na základe dát. Je to o ľuďoch, čiže 15-členná pracovná skupina, nie je to práca jedného človeka alebo trojice ľudí. Naozaj je za tým kopec hodín strávených, tak aby sme dospeli k kvalitným výsledkom. No a samozrejme je to čas. Čiže naozaj nie je to aktivita, ktorá je ad hoc, ktorá sa ukončí, ale aj pri realizácii aktivít sme otvorili Pandorínu skrinku. Čiže naozaj vynárajú sa tu ďalšie veci, ktoré potrebujeme systematicky začať riešiť v tejto oblasti. Nie je to naozaj len preklopenie tej kostrovej siete cyklistických trás do územného plánu. Čo sa týka geoportálu, je to výborný pomocník. Čiže my ho využívame, tak ako bolo aj uvedené, naozaj prakticky. Motivujeme starostov, aby v podstate si tam dohľadovali dáta. Samozrejme, musíme si uvedomiť, že budú pracovať s geoportálom a s tematickými mapami vtedy, ak si tam nájdú dáta, ktoré ich zaujímajú, ktoré potrebujú. Možno by som chcela motivovať aj iné krajské samosprávy, ktoré majú geoportály, že naozaj má to zmysel
Tento nástroj bude silný vtedy, ak naozaj budeme dodávať také dáta, ktoré nebudú dohľadateľné nikde inde, iba práve na týchto geoportáloch, a to docielime naozaj takýmto postupom, že naozaj musíme vúcky ho naplňať vlastnými dátami, ktoré naozaj nejakým spôsobom nastavujú v konečnom dôsledku tie politiky. No a možno ešte tak na záver by som chcela zhodnotiť, my sme 5 rokov dozadu navštívili región Bretónsko, sú tu aj kolegovia zo Svetovej banky, Jean, Pierre, aj ešte jeden. No a teraz pri tejto úlohe alebo výstupe konečne vidím ten zmysel geoportálu. My sme sa konečne dostali na tú úroveň Francúzov, kedy naozaj nepreberáme dáta z rôznych verejne prístupných registrov, ale začíname participatívne tvoriť vlastné dáta, dáta o potrebách regiónu, dáta, na ktorých sa vieme rozhodovať a vieme robiť kvalitné politiky. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ďakujeme veľmi pekne kolegom z Prešovského samosprávneho kraja. Ja pevne verím, že sa touto témou a touto prednáškou inšpirovali aj cyklokoordinátori, ale realizácia cyklotras je naozaj beh na dlhé trate, ale určite bude stať za to dosiahnuť vytýčené ciele a bude to veľký prínos pre cyklistov, ale aj pre potenciálnych cyklistov, ktorí možno doteraz nevyužívajú svoje bicykle. Tak a sme pri poslednej prednáške druhého bloku. Na geografický informačný systém sa pozrieme opäť z ďalšieho hľadiska. Témou nasledujúcich minút totiž bude integrácia geoinformatických technológií v územnom plánovaní a riadení samospráv, o synergii geografických informačných systémov, otvorených geodátach a nástrojoch diaľkového prieskumu Zeme bude rozprávať pán Jan Kaňuk z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Ďakujem veľmi pekne. Taký zložitý názov, ale páčila sa mi aktivita, ktorú zaviedli moji predrečníci, že taký prvý dotazník, lebo ja som sa pýtal, že vlastne pre koho je táto konferencia určená a bolo mi povedané, že pre starostov. Tak chcem sa opýtať, sú tu nejakí starostovia? Dobre. Musím trošku zmeniť teraz rýchlo v hlave nejaké slajdy, alebo čo k ním poviem. Sú tu odborní pracovníci samospráv v tom najširšom slova zmysle. Dobre. Čiže taká zhruba 1/3, možno polovica. Sú tu vlastne potom ľudia asi z univerzity alebo nejakého akademického prostredia, predpokladám. Tiež taká 1/4. A potom sú tu aj ľudia, územní plánovači, alebo vlastne tí, ktorí pripravujú územné plány. Aj títo tu sú. No dobre, tak máme zhruba predstavu, že asi ako sa my všetci pozeráme na proces toho, či už územného plánovania, ale ja chcem hovoriť aj trošku aj o tom riadení tých samospráv, taký zložitý názov. Ale čo ma k tomu inšpirovalo? V podstate som tu teda z Ústavu geografie Prírodovedeckej fakulty a veľmi intenzívne teda využívam rôzne druhy geopriestorových dát, od laserového skenovania, hyperspektrálneho, satelitné dáta a tak ďalej, rôzne typy geodatabáz, ale zároveň pôsobím aj v oblasti samosprávy. Som poslancom obecného zastupiteľstva, čiže pozerám sa na to aj úplne z toho druhého pohľadu, že na jednej strane viem, čo všetko je možné, a potom na tej druhej strane vidím, že ako to vyzerá v tej realite, v tých podmienkach našich slovenských samospráv. Vlastne veľmi sa teším tomu, že celá táto komunita, ktorá je tu, tak veľmi intenzívne vníma tú potrebu práve využívania priestorových dát, ktoré nám dávajú úplne nové požiadavky. Keď si tak spomeniete, za predchádzajúcich pár rokov, 10-15, bol veľký problém získať vôbec nejaké priestorové dáta. Bolo potrebné ich niekde žiadať. Dnes sme úplne v inom leveli. Máme ich na dosah, stačí ich len sa niekde orientovať a vlastne mnoho tých dát je voľných alebo k dispozícii. A to nám dáva úplne nové rozmery, ako sa dá pozerať či už na územné plánovanie,
pretože to vlastne má byť postavené, ja si myslím, že je to nejaký riadený proces, spoločenská dohoda a tak ďalej, ale má byť to postavené práve na tom, že analyzujeme nejakým spôsobom to územie, čo vlastne, aké aktivity sú vhodné v danom území, čo chceme tam robiť, predchádzať určitým problémom, ktoré v tom území by mohli vzniknúť, čiže na to všetko potrebujeme práve priestorové dáta, ale zároveň nám to umožňuje aj efektívny spôsob riadenia v tých samosprávach. A ďalšia taká motivácia bola, že vlastne zažívame taký kontinuálny proces digitalizácií, či už aj v štátnej správe alebo v samosprave. Cesta naspäť nebude. Len pôjdeme ďalej týmto smerom, že bude väčší dôraz alebo viac kladené tá nejaká dôraz na to, aby sme vlastne prešli alebo preklopili z toho analogového sveta, ktorý poznáme v podobe nejakých plánov, papierových map, nejakých údajov, ktoré sú v nejakých ročenkách alebo v nejakých knihách, nejakých dokumentoch, do toho digitálneho prostredia, do databáz, kde si budeme vedieť všetko rýchlo vyhľadávať a pracovať so samotnými dátami. A k tomu nás motivuje aj tá zmena legislatívy, ako tu bolo viackrát naznačené. V tom predchádzajúcom bloku máme nový zákon o výstavbe, o územnom plánovaní, ktorý aj predpokladá, že vznikne nejaký informačný systém, v ktorom budú integrované rôzne typy dát, ktoré budú používané v územnom plánovaní. Otázka je, ako sme na to na tých samosprávach pripravení. Vieme s nimi pracovať? Mnohokrát sa stáva, že práve samozrejme závisí od veľkosti tej samosprávy. Ja som z malej obce, teda má okolo 1000 obyvateľov, ale má plniť rovnaké funkcie ako možno aj väčšie obce. Čiže nie sú tam asi nejakí odborní pracovníci, ktorí sú pripravení na to, aby vedeli s takýmito dátami pracovať. Napriek tomu musia príjmať rozhodnutia, pretože sú viazaní zákonom o územnom, teda o samosprávach. Čiže mnohokrát sa stáva to, aj vy ste uviedli tu, že niekedy je takým nešvárom, nazvem to, že sa outsourcujú rôzne služby, aj keď by sa mohli robiť doma v rámci tých úradov. Na to si treba dávať veľký pozor, lebo je to dvojsečná zbraň. Odíde mi firma, odíde mi know-how, ostanú mi dáta, možno ich neviem používať. Na druhej strane, čiže treba myslieť aj na vzdelávanie odborných zamestnancov práve v tom, aby vedeli využívať práve tie priestorové dáta a vedeli s nimi nejakým spôsobom interagovať a prijímať alebo robiť podklady preto, aby tí, ktorí sú poslanci alebo starosta, primátor, aby vedeli na základe týchto dát nejakých analýz robiť aj kvalifikované rozhodnutia. A to myslím si, že je takým hlavným leitmotívom alebo duchom toho zmeny aj toho legislatívneho prostredia, že prenášame to rozhodovanie teda chceme ho robiť na základe nejakých analýz, na základe nejakých čísel, na základe nejakých dát, aby sme predchádzali určitým problémom. Pretože takisto aj v každodennej práci vlastne tie samosprávy sú postavené preto, že musia príjmať nejaké rozhodnutia. Niekto si vyžiada územno-plánovaciu dokumentáciu, rôzne typy dokumentov. Momentálne, aspoň u nás v obci, to je tak možno, ostatné samosprávy tiež môžu potvrdiť to, že ako ťažko sa mnohé informácie vyhľadávajú, ak máme dať nejaké záväzné stanovisko, predĺžujú sa rôzne lehoty a tak ďalej. Čiže celá tá zmena legislatívneho prostredia a využívanie geopriestorových dát, GIS-ov, má práve priniesť to, aby sme efektívnejšie vedeli či už príjmať rozhodnutia, alebo potom robiť územné plánovanie a riadiť tie samosprávy. Ja mám pripravené pre vás nejaké ukážky práve z tej našej obci, čo možno by vás mohlo aj tak zaujať, že ako sa dajú využiť rôzne typy geopriestorových dát a GIS technológií, ako som hovoril, v nejakej samospráve, ktorá má možno 1000 obyvateľov. Kolega Novotný povedal, že práve vlastne medzi tým priestorom Košice, Prešov je ten veľký tlak na to, že vznikajú mnohé možno satelitné mestečka, možno nie je to tu až také vypúchle ako v Bratislave, ale tá výstavba je veľmi intenzívna a tieto obce samosprávy sú naozaj permanentne pod paľbou rôznych developerov, alebo je tu teda obrovský záujem o výstavbu, čiže vlastne tieto geopriestorové dáta nám naozaj pomáhajú aj obhajovať rozhodnutia, prečo výstavba tam, akým spôsobom a tak ďalej. No, čo sú tie geopriestorové informácie? Asi tým, že sme tu vlastne odborníci,
v tejto oblasti to nemá zmysel nejako hovoriť, tak len spomeniem, že vlastne každá informácia, ktorú vieme nejako geograficky vyjadriť jej polohu, tak ju môžeme považovať za priestorovú informáciu, ktorou už potom s ňou vieme ďalej nejakým spôsobom pracovať. No a na prácu práve využívame geografické informačné systémy, ktoré vlastne slúžia na to, aby sme vedeli zbierať, spracovať, vyhodnocovať, analyzovať. To je tiež dôležité slovo, že nielen máme dáta, aby sme ich vedeli vizualizovať, ale mám dáta na to, aby som vedel modelovať určité javy. Bolo tu viacero veľmi pekných ukážok. No a tie dáta vlastne prichádzajú do toho geografického informačného systému z rôznych zdrojov. V súčasnosti obrovské množstvo dát prichádza z diaľkového prieskumu Zeme, ale takisto aj zo štatistického úradu a rôznych ďalších zdrojov, napríklad pozemné meranie, vlastné pozorovania, katastrné nehnuteľnosti a tak ďalej. Takisto bol tu spomenutý aj koncept, odkiaľ môžeme čerpať dáta, či už pre územné plánovanie, alebo aj potom pre to riadenie tých samospráv. A ten koncept ako otvorené geodáta, tak asi tiež ho poznáte, keďže ste tu odborní pracovníci, že ide o dáta, ktoré sú voľne dostupné, bezplatné pre každého, za rovnakých podmienok, sú sprístupnené na internete v takej forme, aby bolo možné ich strojové nejaké spracovanie. A som veľmi rád, že vlastne aj Slovensko, rôzne teda inštitúcie, či už ministerstva, alebo aj ďalšie inštitúcie, ktoré sú zriadené pod rôznymi ministerstvami, tak práve sa hlásia k tomu konceptu otvorených dát a poskytujú veľké množstvo dát. Je na čom ešte pracovať, ale máme už veľmi slušnú databázu, z ktorej môžeme vychádzať. Takisto sú do toho zapojené aj rôzne samosprávy, čo je len veľmi pozitívne. No, ako som hovoril, teda to územné plánovanie, to je nejaký starý koncept, ale ten nový, keď som si čítal ten zákon o územnom plánovaní, v podstate sa nemení ten základný princíp, že v podstate v každom tom kroku toho územného plánovania sa dotýkame s tým, že potrebujeme nejakým spôsobom analyzovať, vyhodnocovať to, že či daná aktivita v tom území je vhodná, nie je vhodná, aké môže spôsobiť problémy a na základe toho by sme mali príjmať nejaké kvalifikované rozhodnutie, a to sa pretaví do toho územného plánu. Otázka ale znie, vedia samosprávy aj efektívne kontrolovať to, že či ten územný plán je naplňaný a akým spôsobom? Čiže na to takisto treba myslieť pri tom, keď sa buduje nejaký informačný systém, podľa môjho názoru, aby sme nielen že dali regulatívu, ale potom mali aj podklad na to, aby sme teda vedeli kontrolovať, že ako dochádza ku naplňaniu tých rôznych regulatív. Či nie sú porušované, či napríklad nie je potrebná aj zmena toho územného plánu, pretože máme skúsenosti, ktoré sme dopredu nevedeli predpokladať ohľadom umiestňovania rôznych typov aktivít. Mám pre vás pripravené nejaké obrázky, ukážky, aby som vás veľmi nenudil nejakými teoretickými mojimi úvahami. Jedna vec je, že ako vieme využívať vlastne rôzne dáta, hlavne z diaľkového prieskumu Zeme, napríklad pri monitorovaní zmeny krajiny v čase. Potom si povieme niečo o tom, že ako dáta vieme využívať ako taká ukážka modelovania, to znamená modelovanie slnečného žiarenia. A potom mestský ostrov tepla, respektíve modelovanie povrchového otoku vody, ako sa to dá využívať vlastne pri tom územnom plánovaní. No tak, chcel som urobiť takú konkrétnu ukážku, tým pádom už som sa aj priznal, že skade pochádzam, obec Čarišské Bohdanovce, v jej južnej časti sa nachádza nejaká výstavba. A ako môžeme vidieť, napríklad, čo nám veľmi pomohlo pri tom procese zmien a doplnkov, tak sme vychádzali územného plánovania, sme vychádzali z toho, že ako tá krajina rýchlo, ako na nej prebiehala intenzívna výstavba, v akej intenzite a tak ďalej, aké tam boli problémy. A na to sme využili dáta z diaľkového prieskumu Zeme, satelitné snímky, respektíve historické ortofotosnímky. Tak môžete sa len tak pozrieť vizuálne na to, ako sa táto krajina, pôvodne poľnohospodárska, transformovala na plne zastávané územie. Čiže toto je rok 2006, 2010, postupne nám pribúdajú nové cesty, nové domy, mení sa funkčné využívanie rôznych plôch, 2012, 2013 a tak ďalej, 16, 18, 20, 21, 22, porovnajte si to. Za
10 rokov na tomto území došlo ku úplnému zmenu tej krajiny. Čo z toho vyplýva? No, môžeme hneď povedať, tak máme napríklad tu nových 94 nových domov. Pozeral som sa, ako bol naplánovaný koeficient výstavby, tak bol tam 15%. My ho prekračujeme na tomto území o niekoľko percent ďalej. No čo teraz s tým? No, musíme sa s tým nejako vysporiadať, pretože to má aj nejaké ďalšie negatívne konsekvencie. Asi už mám končiť. Aha, dobre. Tak, som sa rozhovoril viacej. Nové cesty. Vieme jednoducho kvantifikovať rôzne zmeny. Ďalšia oblasť, čo si myslím, že drony prinášajú úplne nové možnosti pre mapovanie krajiny. Vieme vytvárať rôzne modely toho reliefu, vieme nejakým spôsobom parametrizovať geometrickú štruktúru. Ako tu bolo uvedené, takisto sú vhodným zdrojom aj pre ten BIM. Vieme vytvárať v podstate to digitálne dvojča, ktoré má takisto veľké nejaké využitie, ale dáta vieme využívať práve pre takéto analýzy, ktoré vlastne súvisia napríklad s modelovaním slnečného žiarenia. Napríklad toto tu je nejaký obytný dom. Vieme povedať, že vegetáciu chceme, ale zároveň chceme aj to, aby to slnečné žiarenie, keď máme nejaké pasívne domy, aby sme ho vedeli s ním nejako efektívne pracovať. Takže môžeme si takisto urobiť nejakú rýchlu analýzu toho, že koľko toho slnečného žiarenia prichádza do okien a že či táto vegetácia napríklad je vhodná. Toto je príklad z územia Košic. Takisto vieme modelovať to, že či napríklad uličná čiara je vhodne zvolená na to. Máme tu pasívne domy, navrhneme nejakú zástavbu. Pozrime sa napríklad na december. Simuloval som tam modelovanie slnečného žiarenia o 9. a tak ďalej. Vidíme, že tieto domy sú neustále zatienené. Ten človek môže mať aj pasívny dom, ale nevie využiť naplno. Je to problém práve toho územného plánovania, čiže vieme sa aj spätne pozrieť na to, že či tie rozhodnutia, ktoré sme prijali, či nie je potrebné modifikovať, alebo poučiť sa z nich do budúcnosti. Čiže mám tu potom aj ďalšie ukážky, ale nechcem vás nejako zbytočne zdržiavať a ďakujem vám za vašu trpezlivosť a týmto vás skončím. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Jánovi Kaňukovi z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Ja ešte dodávam informáciu, že všetky prezentácie budú prístupné aj na stránke Košického samosprávneho kraja. Ja sa veľmi teším, že nás toľky vnímate, že tu prevláda takáto krásna idylická atmosféra, krásne nám sneží vonku, ale ideálnejšie by to bolo, keby sme vedeli čarovať s časom a keby sme vedeli ten čas pridať aj našim prednášajúcim, ale žiaľ musíme sa zmestiť do nejakých časových limitov. A teraz časový limit bude patriť diskusii. My máme dve divácké otázky, ktoré nám zaslali naši diváci prostredníctvom aplikácie Slido. A prvá otázka je od pána Mareka Hrubča a smeruje ju pánovi Novotnému. A otázka znie: vieme dnes vyčísliť brain drain z východného Slovenska do Bratislavy, Českej republiky, do zahraničia za uplynulých 30 rokov? Týka sa to študentov, čerstvých absolventov. Vieme povedať nejaký absolútny počet? Teraz vám absolútny počet nepoviem, ale vieme to zistiť minimálne v rámci Slovenska. Relatívne presne, záleží potom podľa toho, ako si to zadefinujeme. Ale orientačne aspoň rádovo sa vieme pohybať v presných číslach. Problém je potom s medzinárodnou nejakou štatistikou. Tam sa to veľmi ťažko dohľadáva, možno na základe počtov študentov zahraničných škôl a podobne. Pretože teda evidencia medzinárodnej migrácie u nás nie je veľmi dobrá. Máme pomerne spoľahlivú evidenciu migrácie na Slovensko, ale smerom do zahraničia je to horšie. Takže tam sa pohybujeme v nejakých kvalifikovaných odhadoch, ale v rámci Slovenska vieme pracovať aj s pomerne presnými štatistikami. Ďakujeme pekne, verím, že takáto odpoveď je dostačujúca. Ďalšia otázka je od pána Mariana Leška, alebo Leska. Pýta sa pána Matľaka. Otázka znie nasledovne: rieši sa pri plánovaní cyklotrás aj prepojenie medzi VUC a využitie dát aj z iných krajov? Pani Matľák, pardon. V poriadku, aj tak som tu obklopená mužmi, takže nevadí mi to. Momentálne pracujeme so Slovenským cykloklubom, Národným cykloklubom, kde v podstate chceme preklopiť dáta z
cyklo do ich registra. A čo sa týka kostrovej siete a prepojeniami, tak samozrejme aj toto je cieľom, aby sme nejakým spôsobom sa napojili jednak na Žilinský, jednak na Košický samosprávny kraj. Čiže je tu intenzívna komunikácia s Košickým samosprávnym krajom, s ich cyklokoordinátormi, so Žilinským krajom, neviem, slabšie, ale pracujeme na tom. Čiže áno. Ďakujeme veľmi pekne za zodpovedanie otázok. Pri diskusnom stole sedeli pán Ladislav Novotný, pán Matúš Bizoň, pani Bibiana Matľák, pán Roman Pavlík a pán Jan Kaňuk.